Príjemné nedeľné popoludnie. Drahé rodičia, starí rodičia, milí žiaci a kamaráti základnej umeleckej školy Bernolákovo. Naši drahí hostia. V mene pána riaditeľa, všetkých účinkujúcich žiakov a ich pedagógov vás srdečne vítame na našom tradičnom vianočnom koncerte našej školy. Začali sme vianočnou tanečnou fantáziou, odohrávajúcou sa počas zimnej noci za mesačného svitu a polnočného ticha vo vystúpení žiačok prípravného štúdia pána učiteľa Jozefa Manáka na skladbu írskej hudobníčky Eni. And winter came last time by moonlight, teda zima prišla naposledy za mesačného svitu. Aj nasledujúci program dnešného koncertu tvoria vystúpenia so zimnou a predovšetkým vianočnou tematikou. Bolo na ne potrebné sa vopred pripraviť, takže Vianoce na našej Zuške prežívame už dlho. K nám Vianoce prichádzajú vtedy, keď aj vianočná výzdoba do nákupných centier. Ale nám to rozhodne nevadí, pretože Vianoc nikdy nemôže byť dosť. Veď sú to sviatky lásky, pokoja a zázrakov. A takým zázrakom je pre nás aj dnešný koncert, pretože to, že tu môžeme byť dnes všetci spolu a tešiť sa z dnešného podujatia nie je samozrejmosť, ale vzácny dar. A darčekmi, ktoré vám chceme venovať, sú aj všetky čísla dnešného bohatého programu. Zároveň by sme vás radi upozornili, že číslo 8 nás účinkovať nebude. Aby vás ani účinkujúcich počas koncertu nič nevyrušovalo, prosíme vás, aby ste v prípade potreby zo sály vychádzali a takisto sa do nej vracali len počas potlesku medzi jednotlivými číslami, a aby ste si vypli svoje mobilné telefóny. Fotografovať samozrejme môžete, avšak poprosíme vás, aby ste si fotografovali bez blesku. Ďakujeme vám veľmi pekne za pochopenie. Prajme vám krásny vianočný umelecký zážitok z celého koncertu. Ako druhé číslo sa vám predstaví naše gitarové duo žiakov hry na gitare z triedy pána učiteľa Alena Petráša so swingovou skladbou, ktorá vznikla začiatkom 20. storočia. Swing je tanečný podžáner jazzu. Tvorí prechod do tradičného k modernému jazzu. Swingové orchestre, tzv. Big bandy, mali väčší počet členov ako klasické jazzové kvintetá alebo sextetá. V úprave pre gitarové duo si už o malú chvíľu vypočujeme skladbu skúsenej poľskej skladateľky a gitaristky Tatiany Stachak, Fifth Avenue Swing v podaní Petry Hajachovej a Samuela Slezáka. Takže vyrážame do vianočného New Yorku na swingom znejúcu 5. Avenue. Vianoce sú časom rozprávok, v ktorých dobro a láska víťazí. A zdá najznámejšou je ľudová rozprávka o dobrej a skromnej dievčine, z ktorej sa vďaka zlej macoche stane slúžka vo vlastnom dome. Jej trápenie, ktoré poslušne znáša, trvá, až kým sa jedného dňa neocitne na vále, kde spoznáva svojho princa. Podarí sa však pravej láske zvíťaziť? Slávny príbeh o Popoluške, ktorý existuje v množstve spracovaní, si v úprave podľa Walta Disneyho vypočujete v prednese Grety Hrušovej z triedy pani učiteľky Zuzany Spodniakovej. Veď v týchto šatách, ak to takto strapatá, predsa nemôžem ísť na ples.
odvetila skromne dievčina. Pravda pravdúca, zvolala Víla. Kúzelnou paličkou sa dotkla Popoluškinho pleca. Ošúchané šatôčky sa v mihu premenili na krásne hodvábne šaty, vyšívané zlatom a striebrom. A topánočky na utešené kryštáľové črievičky. Ó, aká nádhera, zvolala Popoluška. Nikdy som nevidela také prekrásne šaty. Je to ako sen. Vďaka ti, dobrá Víla. Zabávaj sa, moja milá, a nezabudni, že sa musíš vrátiť domov pred polnocou. Keď odbije 12, všetky čary pominú, varovala ju Víla. Len čo Popoluška prišla do zámku, princ jej vyšiel v ústrety. Tancovali spolu celý večer a ani na chvíľočku sa od seba neoddelili. Prešťastná a už aj zaľúbená Popoluška však pozabudla sledovať čas. Ako tak v opojení tancovali, hodiny začali odbíjať 12 a ona bez rozlúčky utiekla. Princ sa za ňou rozbehol, ale už ju nedobehol. Na schodišti našiel iba jednu kryštáľovú črievičku. Spýtal sa stráži, či nevideli odchádzať zo zámku prekrásnu princeznu, ale tí si však všimli len obyčajné ufúľané dievča. Na druhý deň král prikázal vyslancovi, aby chodil po krajine a oznamoval, že princa ožení s tou dievčinou, ktorej padne kryštáľová črievička. Najskôr ju skúšali princezné, potom vojvodkyne a napokon všetky dievčence na kráľovskom dvore. No márne, ani jedna si u ňou bola. Keď vyslanec aj so sprievodom prišiel k Popoluškinmu domu, vyskúšali si ju aj nevlastné sestry. No robili, čo mohli, ale nohy mali priveľké. V tej chvíli sa Popoluška nesmelo opýtala. Môžem si ju vyskúšať aj ja? Macochu div neporazilo od jedu. Vzácni páni, prosím, odpustite jej. Dievča nemá kvapku rozumu a okrem toho sa stále papre v popole. No vyslanec si to nemyslel a už obuval dievčine topánočku. A na prekvapenie všetkých jej nôžka poľahky vklzla do črievičky. Popoluška vytiahla z vrecka druhú topánočku a obula si ju. V tej chvíli sa tam zjavila dobrá Víla, dotkla sa Popolušky kúzelnou paličkou a vykúzlila ešte skvostnejšie šaty ako v predošlý deň. Macocha aj so sestrami zostali ako obarené, no rýchlo sa však spamätali a prosili o odpustenie. A pretože Popoluška mala dobré srdce, odpustila im a vzala ich so sebou do zámku. A o niekoľko dní tam vystrojili bohatú svadbu. A Popoluška aj s princom žili šťastne, až kým nepomreli. George Friedrich Händel nám zanechal množstvo slávnostných a príťažlivých skladieb. Jednou z nich je Passacaglia, ktorú pre klavír upravil norský hudobný skladateľ Johan Halvorsen. Predvedie nám ju naša klavíristka Tamarka Guľová z triedy pani učiteľky Želmíry Kováčovej.
Čo by to bol za vianočný koncert bez koliet? Tie samozrejme nesmú chýbať ani na Vianoce a ani na dnešnom koncerte. Preto vám štestí, zdravý, pokoj svatý teraz zavinšujú členky nášho flautového súboru známou českou vianočnou koledou Štestí, zdraví pod vedením pána učiteľa Romana Hudeca. Pokračovať budeme ďalšou známou krásnou koledou v úprave, ktorú na svojom vianočnom albume naspievala obľúbená slovenská skladateľka a speváčka Mária Čírová. Búvaj, dieťa krásne. Zaspieva nám ju naša malá talentovaná speváčka z triedy pána učiteľa Tomáša Slobodu, Emka Špiláková. Yeah.
Vianoc ani kolied nie je nikdy dosť. Treťou v poradí preto bude ďalšia známa krásna koleda. Holy Night, teda Svätá noc, do ktorej sviatočnej atmosféry nás prenesie svojou hrou na violončele Karolína Koporcová z triedy pani učiteľky Magdalény Izakovičovej. Vianoce, tak ako aj všetky veľké a sviatočné okamihy sa skladajú z maličkostí, ktoré ich robia dokonalými. Aj Vianoce teda nemusíme sláviť vo veľkom. Pokojne môžu byť v malom rodinnom kruhu. Hlavne, aby boli plné lásky a veselé. Viac nám o tom zaspieva Adam Brunel z triedy pána učiteľa Tomáša Slobodu v piesni Have Yourself a Merry Little Christmas. Teda urobte si veselé malé Vianoce od americkej speváčky, skladateľky a herečky Kelly Clarkson. Little Christmas, let your heart be light. From now on, all troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas, make the Yuletide gay. From now on, all troubles will be miles away. Here we are, as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years we all will be together, if the fates allow. Hang a shining star upon
a shining star upon the highest bough, and have yourself a merry little Christmas now. Ľudové vianočné koledy patria právom medzi hudobné poklady národov. Ďalšiu českú vianočnú koledu Štedrý večer nastal nám dnes, tentokrát na trúbkach, zahrajú Lucia Vinarčíková, Jakub Salaj z triedy pána učiteľa Romana Hudeca. Trio ako host dotvorí syn pána učiteľa Michal Hudec. Na klavíri ich bude sprevádzať pani učiteľka Želmíra Kováčová. Dúfame, že máte koledy naozaj radi, pretože v nich budeme pokračovať aj v nasledujúcom čísle. Na pásmo ľudových kolied vám zatancujú žiaci z triedy pani učiteľky Barbory Volochovej, ktorých pozývame na pódium.
Okrem koliet nás počas Vianočných sviatkov tešia aj mnohé vianočné skladby, ktoré sa stali stálicami vianočných repertoárov v podstate na celom svete. Inak tomu nie je ani v prípade krásnej piesne Carol of the Bells. Jej melódia pochádza z ukrajinskej ľudovej piesne Štedrik, ktorá sa pôvodne spievala na Nový rok. Hudobne ju v roku 1916 spracoval ukrajinský skladateľ Mykola Leontovič, žijúci na prelome 19. a 20. storočia. A ešte v tom istom roku v decembri jeho úpravu prvýkrát zaspievali študenti na Kyjevskej univerzite. V USA bola táto skladba premiérovaná 5. októbra 1921 v známej Carnegie Hall, kde ju zaspieval Ukrajinský národný zbor počas svojho koncertného turné po Európe a Amerike. Vianočný nádych dal skladbe americký skladateľ 20. storočia Peter Willowsky, ktorý pieseň upravil pre orchester a dal jej nový anglický text. Pieseň Willowskému pripomínala zvončeky, roľničky a preto ich zakomponoval i do textu ako Hear the Bells. V preklade Počúvajte zvončeky. Vy si teraz vypočujete tieto zvončeky v podaní komorného spevackého zoskupenia pod vedením pani učiteľky Hajnalky Bognár v klavírnom sprievode pána učiteľa Mareka Špenáta. Christmas is here, bringing cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, that is the song. Which offering, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they are praising their song. Oh, heaven, telling them that they while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Adam Michna z Otradovic sa považuje za jedného z najlepších českých barokových skladateľov. Dnes si preto vypočujeme jeho vianočnú skladbu Chtíc, aby spal, v podaní nášho Junior Brass Quintetu pod vedením pána učiteľa Romana Hudeca.
Vianoce sú najkrajšie, keď ich môžeme stráviť so svojou rodinou. Nie každý má však takéto šťastie. Dievčatko Momo, o ktorom nikto nevie, odkiaľ sa vzalo, žije opustené v zrúcanine starého divadla. Na štedrý deň za ňou prichádzajú dobrí chudobní ľudia z okolia, aby sa o ňu postarali, pretože rodinou sa môže stať každý, komu na nás záleží. Láska nepozná hranice, rovnako ako dobré skutky, ktoré sú právou podstatou Vianoc. Ako to celé však s Momo dopadne, nás prednese textu z knihy Michaela Endeho Dievčatko Momo a stratený čas, Veľké mesto a malé dievča prezradia Dária Čechovičová a Ema Dorota Hudáková z triedy pani učiteľky Zuzany Spodniakovej. Na južnom okraji veľkého mesta, tam, kde sa už začínajú prvé polia, chatrče a domy sú tu čoraz biednejšie, leží skrytá v piniovom lesíku zrúcanina malého amfiteátra. Ani za oných dávnych čias to nebolo nejaké prepichové divadlo. Bolo to, ako sa hovorí, divadlo pre chudobnejších ľudí. Ani v našich dňoch pred Vianocami, teda v čase, keď sa príbeh o Momo začína, sa na zrúcaninu skoro celkom zabudlo. Vlastne, iba ľudia z najbližšieho okolia poznali túto zvláštne okrúhlu stavbu. Vyháňali tam kozy na pašu, v kruhu uprostred sa hrávali deti s loptou a večerami sa tu sem tam stretali zalúbenci. A od istého dňa sa povráva, že v zrúcanie niekto býva. Vraj malé dieťa, najskôr malé dievčatko, tak čudne poobliekané. A vraj sa volá Momo, alebo tak nejako. Momo vyzerala skutočne neobyčajne. Na ľudí, ktorí kladú veľký dôraz na čistotu a poriadok, pôsobila možno odstrašujúco. Bola malá a dosť chudá a tak sa ani pri najlepšej vôli nedalo zistiť, či má len 8 alebo už 12 rokov. Vlasy mala kučeravé, ani smola čierne a také bujné, ako by nikdy neboli videli hrebeň alebo nožnice. Oči mala veličizné, prekrásne a tiež ani smola čierne. Nohy podobnej farby, keďže behala skoro vždy bosá. Len v zime si niekedy obula topánky, no ani tie neboli rovnaké. Každá z iného páru a do toho jej boli priveľké. To preto, lebo Momo mala len to, čo niekde našla, alebo jej to niekto podaroval. Sukňu, čo jej siahala až po členky, mala pozošívanú z najrozličnejších pestrých záplat. Nosila k nej starý a priširoký mužský kabátec s rukami vyhrnutými na zápestí. Odstrihnúť z nich nechcela, keďže predvídavo myslela na to, že ešte môže narásť. A kto ho vie, či takedy nájde taký pekný a praktický kabátec s toľkými vreckami. Pod snehom zasypaným javiskom divadelnej zrúceniny sa nachádzalo niekoľko spola zavalených komórok, do ktorých sa dalo vliesť dierami v povrchovom murive. A tam sa Momo udomácnila. Raz pred Vianocami za Momom prišlo niekoľko mužov a žien z najbližšieho okolia a začali sa jej na všeličo vypytovať. Momo stála pred nimi a bojazlivo na nich pozerala. Nazdávala sa, že ju chcú odtiaľ vyhnať. Ale čoskoro zistila, že sú to priateľskí ľudia. Aj oni boli chudobní a poznali život. No, tak tebe sa tu páči? Páči. A chceš tu zostať? Áno, chcem. A nečakajú ťa niekde? Nie. Chcela som tým povedať, či by si sa nemala vrátiť domov. Ja som tu doma. A skade si prišlo dieťa? Momo neisto ukázala, kde si do diaľky. Kde máš rodičov? Dieťa bezradne hľadelo na ňo aj na ostatných a malinko pokrčilo plecia. Ľudia okolo sa na seba pozreli a vzdychli. Nemusíš sa nás báť, neprišli sme ťa odtiaľto vyhnať, chceme ti pomôcť. Momo prikývla mlčky, ale ešte nie celkom presvedčivo. Vravíš, že sa voláš Momo, pravda? Áno. Kto ti dal také meno? Ja. Sama si sa tak pomenovala? Áno. Kedy si sa narodila? Pokiaľ si pamätám, bola som tu odjak živa. A nemáš nejakú tetu, alebo strýka, alebo vôbec nejakú rodinu, ku ktorej by si mohla ísť? Ja som tu doma. No hej, ale veď ty si ešte dieťa. Koľko máš vlastne rokov? 100. Ľudia sa zasmiali, lebo to pokladali za žart. Ale vážne, koľko máš rokov? 102. Chvíľu trvalo, kým ľudia pochopili, že dieťa pozná iba niekoľko čísloviek, ktoré dakde pochytilo, ale v jeho hlave nič určité neznamenajú, keďže rátať ho nikto neučil. Počúvaj, čo by si povedala na to, keby sme oznámili polícii, že si tu? Dostala by si sa do útulku a tam by ti dali jedlo a posteľ a naučila by si sa tam rátať, čítať, písať a ešte všeličo iné. No čo ty na to? Nie, tam ja nechcem ísť. Tam som už raz bola a boli tam aj iné deti. Na oblokoch mali mreže, tak som v noci preliezla múr a ušla som. A už sa tam nechcem vrátiť. Rozumiem ti. Aj ostatní ľudia rozumeli a prikyvovali. Vieš, Momo, rozmýšľali sme, že by ťa prichýlil niekto z nás. Máme síce zväčša krdiel detí, ktoré pýtajú jesť, ale o jedného viac či menej, na tom už naozaj nezáleží.
No čo ty na to? Ďakujem vám veľmi pekne. No nemohli by ste ma jednoducho nechať tu? Ľudia sa dlho radili a napokon súhlasili. Dieťa môže práve tak bývať tu, ako u hoci ktorého z nich. Starať sa o Momo budú spoločne. A viacerým to bude oveľa ľahšie ako jednému. A tak sa začalo vianočné priateľstvo medzi malou Momo A ľuďmi z najbližšieho okolia. Istotne najznámejšou vianočnou skladbou po celom svete je skladba Tichá noc, ktorú napísal rakúsky kňaz a básnik Jozef Mohr. Zúfalo totiž potreboval hudbu na polnočnú omšu, pretože orgán v jeho kostole bol bohužiaľ rozbitý. A tak napísal tento text a priniesol ho organistovi Franzovi Xaverovi Gruberovi, ktorý zložil jednoduchú melódiu pre gitarový sprievod. My si ju teraz vypočujeme v aranžmáne Marcy Wells pre klavír v interpretácii Miroslavy Baricovej z triedy pána učiteľa Drahoslava Banga. Anglická koleda We Wish You a Merry Christmas je veľmi známa a spieva sa po celom svete. Dnes budete počuť inštrumentálnu verziu Lesný roh s klavírom. Na lesnom rohu vám zahrá Alexander Požár z triedy pána učiteľa Andreja Kováča. Na klavíri ho bude sprevádzať pani učiteľka Želmíra Kováčová. Thank
Patrick Watson je americký spevák a skladateľ, ktorý sa narodil v roku 1979 a zaoberá sa rôznymi hudobnými experimentami, ale taktiež filmovou hudbou, klasickou hudbou a rôznymi žánrami. Dnes si vypočujeme jeho skladbu Je te laisserai de mot, v preklade Nechám ti slová, ktorú nám na klavíri zahrá Marion Andriansen z triedy pána učiteľa Drahoslava Banka, ktorý bude svoju žiačku sprevádzať na klavíri, a na husliach zahrá pán učiteľ Marek Špenát. Americký skladateľ a dirigent Henry Mancini a taliansky skladateľ Nino Rota sú zárukou romantickej hudby. Ich nadčasová skladba z filmu Romeo a Julia z roku 1968 dodnes ponúka pre tanečné umenie svojou krásou veľký hudobný a tanečný rozmer. Ukrýva sa v nej všetko. Spomienky, radosť, oslava, láska. Všetko, čo nachádzame aj vo Vianociach. A preto je výber tejto skladby náš prínos k prežívaniu vianočných sviatkov. Zatancujú vám tanečníci z triedy pána učiteľa Jozefa Manáka.
Skladbu Franza Grubera Tichá noc sme dnes už síce počuli, no jej tvárnosť lákala a láka skladateľov po celom svete. Po klavírnom prevedení vám ju teraz zahrá náš komorný orchester pod vedením pána učiteľa Andreja Kováča v úprave od súčasného skladateľa Ralfa Forda. Druhá skladba, ktorú vám orchester zahrá, je Christmas in a Minute and a Half. Je zmes viacerých známych vianočných melódií. Veríme, že vás obe potešia. Vážení hostia, ďakujeme vám veľmi pekne za vašu pozornosť počas celého vianočného koncertu. Boli ste skvelé vianočné publikum. Vidno, že už sa tešíte na Vianoce. Na záver nám dovolte popriať vám z celého srdca krásne a požehnané vianočné sviatky, plné lásky, pokoja, rodinnej pohody a splnených želaní. A takisto do celého nového roka vám prajeme veľa pevného zdravia, lásky, šťastia, úspechov v osobnom i pracovnom živote, splnených prianí i snov. A tiež to, aby sme sa na koncertoch a podujatiach školy spoločne stretávali čo najčastejšie.
Aj v novom roku pre vás pripravujeme veľa noviniek i tradičných podujatí, takže rozhodne je na čo sa tešiť. Ďakujeme vám veľmi pekne za vašu priazeň počas celého roka 2023. Vďaka vám stál naozaj za to. My už sa na vás tešíme v tom nasledujúcom. A opäť sa v ňom budeme držať hesla P.T. Barnuma, ktorý povedal: Potešiť druhých je najvznešenejšie umenie. Prajeme vám krásny zvyšok druhej adventnej nedele. Majte sa krásne. A majte Vianoce každý deň. Pretože, ako sme povedali, Vianoc nikdy nie je dosť. do skorého videnia!